Podľa mňa to vyzerá super. Je to detinské. Ako na oslave nejakého škôlkara. No tak na to, že je to tak narýchlo, tak je to úplne super. Počkaj, počkaj, toto je akože všetko? To je akože dosť chábe na rozlúčku so Slobodou. A čo keby si aj ty niečo urobila na miesto toho dirigovania, ha? Ale veď mohla si mi povedať, že to bude taká slabota. Doviezla by som z Ukrajiny. Počkaj, počkaj, počkaj. Jak by si priviezla z Ukrajiny? Neboj sa, Lariska. Aj by som všetko preclila. Balóniky by som preclila, aj slámky by som preclila. Iba debno poriadného chľastu by som prepašovala. Toto je bar vtipné. A tu je niečo pod zub pre najkrajšie dámy. Míša, veď z toho je ako prepol dediny. Ale musíte niečo zjesť, nemôžete piť na prázdny žalúdok. No. Míša, ale pokiaľ je to z Ukrajiny, tak dúfam, že si to preclil. A toto je čo? Prekvapenie! Takže pripíjam na Sergeja. Na nášho ženícha, ktorého poznám, odkedy... Bol takýto maličký. Ale ty si medzi tým vyrastol, na rozdiel od nášho ženícha. A medzi tým aj mne dačo vyrastlo, a vám nie. My sme počuli, Linda si pochvalovala, vieme. Tak ja vám ukážem, dám dolu gardu. A pamätajte si na to tých dvoch špuntov, čo ho naháňali a dali to na internet? Ale oni boli za to riadne prerastení a bolo ich najmenej 10. Áno, áno, to boli krvilační trpasníci, áno, áno. Ako v Hobbitovi. Alebo ten maskot, nie? Jak sa zbil plišový medvedík, to bol neskutočné. Ale to nie u mne, ja joho. Áno, hej, hej, počuli sme. Áno, áno, a maminka musela Sergejka chrániť, aby mu nerozbil celý ciferníček. No, čo, zabavili sme ešte, nie? Zabáva, zabáva, no, ale povíš vás, tak to už normálny pripitok. Však, ale čo chceš, bude tento výborný, podľa mňa. Hej, výborný, môžete povedať za čo konečne už normálno, nielen také blbosti. Dobre, dobre, má pravdu, takže, Sergej. Ty si naozaj jeden výborný hasič. To všetci dobre vieme. A je s tebou sranda. No. A ja si naozaj vážim, že sa na teba môžeme vždy spoľahnúť. No a najlepšie historky stále súvisia s tebou. No. Keď napríklad ho uštipol had do ríci. Nie, ja mám lepšiu. Keď ťa niekto poslal na kolonoskopiu, našli ti kocku. Vy nie ste normálne. Naozaj vám ďakujem. Fakt ste nemuseli. Môžeš sa poďakovať svojej krásnej svetky. No, ďakujem. A Mišovi, bol to jeho nápad. Ja som len posluchla jeho inštrukcie. No, vy ste naozaj blázni. Ďakujem vám. Ale dačo, Vikinka, nevydávaš sa každý deň. Tak ja už pôjdem radšej. Nie, kľudne ostaneš ešte s nami, Miša. Nie, len si to pekne, babi, užite. A na babskú rozlučku normálny chlap nepatrí. Ale... A keby sa dalo, tak do polnoci sa veľmi neopíte. Príde ešte jedno prekvapenie. Počkaj. Ty si pripravil ešte jedno prekvapenie? Áno, ale nemôžem ti prezradiť, lebo už by to nebolo prekvapenie. Míša. A na stole máte palacinkovú tortu. Ty si myslel ešte na tortu. Ty si úžasný, Míša. Ďakujem. Čau. Čaute. Čau. Tak, dievčatá, a teraz by sme si mohli konečne pripiť. Tak, vy si dáte alkohol a ja si dám čistú vodu. Čo? No? Ale nie, veď dobre, akože nemusíš vypiť pol fľaše, ale musíš si s nami pripiť. Ty ju neprehováraj, tehotná nemá piť vôbec. Joj, ty odborníčka na všetko. Dobre, dobre, Lidka, my si dáme aj za ňu, nie? Nie? Jasné. Keď môžu chlapi, môžeme aj my! Jasné! Počúvajte, babi. Ďakujem vám.